Otaż to polski. Jem tu dobry! Wiesz, trenio są malciki, ale... Mało jest też malciku, tu widzimy ślepki niejakie. V priestoroch Univerzitného tvorivého ateliéru sa organizuje opäť po roku konkurs na herca do študentského divadla Vidy. Chcel by som byť herec, no. Ty celý život žijem divadlom, baví ma to a... Nemáme vytipovaný nejaký konkrétny typ herca, skôr hľadáme univerzálny talent pre autorské divadlo. Agresívne. Poskakujú mu mihalnice, alebo je zaslepenie zapálený, alebo dnes chce vykonať nejakú pamätnú Nemôžu bolovinu. Nemôžeš sa prestať smiať. Zamýšľanú. Tento rok prišlo samozrejme viac spevákov, lebo sme vypisovali konkurs aj na spevákov kvôli tomu, že chceme robiť kabaretné alebo literárne večery, po prípade nejaké recitály, takže sme mali aj opernú speváčku. Ja som ako bratislavská pipka, či to je to teda vôbec nie. Na to mi chudák, ubožiak. To sa poznala, no ešte pred ním, ne? On mi predradil, že ten podvodník je ženatý. Pre žurnál UKF, Zuzana Vrecková a Vanda Vicenová.